Ale no tak, Bodorovský, chcel som povedať, že nám túto Višný ide odprezentovať absolútnu novinku. Prevratnú novinku. Poďte sem. Višný, nech sa páči. To je nádhera. Naše policajné oddelenie je od dnes vybavené novinkou, ktorá je súčasťou boja proti čoraz častejšej bankovej kriminalite. A volá sa Watching Desk 2020. Je, ukáž, to je krásne. Nechytaj sa! A prečo nie? Všetci to musíme poskúšať. Ale prestaňte! Ja, to je parádny stroj. Ale počkaj. To je parádny stroj. Taký podobný mal Aladar vo Miazgovcoch. Perfektný, hej, to je watching. Sluchaj, a na co slúži to ten watching? Ani. Pult Watching Desk 2020 je rafinované zariadenie, ktoré je prepojené na všetky banky v našom meste. A keď sa v banke stane lúpež, pracovníčka, sediaca v okienku, stlačí nenápadný gombík pod stolom, nie tu v banke, a stane sa toto. Paráda! Potom všetky jednotky sa vyzbroja a idú do akcie. Dobre, nie? Čo poviete? Paráda! Vypni to! Môžeš to vypnúť, Višný! Super, Šani! Ale vypni to! No! Ty si to pokazil! Vypni to! Čo ma nepočuješ? Počkaj! Vypni to! Bože, zdraj ma! No, a sluchaj tu, všetci chcem dať to spýtať. Jak si začne vylupovať z banka, hej, tá tu u nás to začne blikať i hučiť, hej? Áno. Chápem tému. A teraz otázka. Funguje to i opačne? Že jak my tu to spúšťime a začne to tu hučiť a blikať, automaticky si začne vylupovať z banka?